Pekný deň, sledujete Mýty versus fakty o Centre ekologického hospodárstva v Skalici. Tak ako naposledy aj dnes sa pokúsime s Ivanom Pešlom, generálnym riaditeľom spoločnosti GGES, zodpovedať na polopravdy a lži, ktoré sa objavujú vo verejnom priestranstve, teda najmä na sociálnych sieťach. Ivan, dobrý deň, ahoj. Ahoj, dobrý deň, prajem. Moje meno je Ivan Rudolf, ja mám na starosti mediálnu a komunikačnú stránku tohto projektu, tak poďme na ten prvý komentár. Želmíra Machačková napísala: v Anglicku spaľovanie odpadu zastavilo recykláciu. Čaká nás na Slovensku ten istý scenár so zvyšujúcim sa počtom spaľovní, alebo sa v Skalici dokážeme vydať inou, zodpovednejšou cestou? Tak ktorá je tá zodpovednejšia cesta? Tak podľa mňa je zodpovedná cesta taká, kde prestaneme so skládkovaním. Momentálne na Slovensku končí ročne asi 2,5 milióna tón odpadu ročne na skladkách. A tá zodpovedná cesta bola práve tá, kde namiesto toho, aby ten odpad skončil na skladkách, aby sme ho dokázali energeticky využiť. Tak napríklad, ako to robia v všetkých ostatných krajinách v Európe, tých zeví asi 500, a v Anglicku je napríklad 49% miera energetického zhodnocovania odpadu. A to, aby som tomu rozumel, to je odpad, ktorý sa už nedá ďalej zrecyklovať a ten zhodnotia na teplo a energiu, ktorú potom distribujú ďalej. Áno, cieľ je ten, aby ten odpad, ktorý už nevieme zrecyklovať, aby sa z neho vyrobila teplo a elektrická energia. No, čiže tak anglická cesta nie je zlá potom, či? Anglická cesta nie je zlá, ale oni majú tú mieru energetického zhodnotenia až 49% a teraz majú plán taký, že do roku 2042 sa správaním občanov stane to, že chcú až o 50% práve znížiť objem toho odpadu, ktorý už sa nedá potom, to je residual waste, ktorú sa nedá potom ani recyklovať, ani nič. A to je práve správaním občanov. Čiže edukáciou, áno, presne tak, informovaním. Tak chcú znížiť asi na 285 kg. Popri tom, že zhodnocujú ten... Áno, presne tak. Pán Janek Moravek píše: pointa je, že 95% odpadu má prísť od inakiaľ, nie zo Skalice. To znamená, že malému mestu chcú nanútiť spaľovňu, ktorá bude riešiť problém niekoho iného. Trnavy, Trenčína, možno aj časti Čiech a Rakúska. Skalica z toho bude mať len zápach, záťaž na infraštruktúru a environmentálne riziká. A investor ide podľa klasického salámového scenára, najprv povie málo, potom po častiach pridáva ďalšie fakty, keď už je ťažké cúvnuť. No, takže poďme na to. Prvé, v Skalici nebude žiaden zápach. My disponujeme imisnou a prenosovou štúdiou, ktorá presne hovorí o tom, aké to bude, a môžeme garantovať to, že z nášho zariadenia na energetické využitie odpadov sa nebude po Skalici šíriť žiaden zápach. Tie imisné štúdie budú zverejňované aj verejnosti? Samozrejme, tie imisné štúdie budú súčasťou tej správy o hodnotení, ktorými predkladáme na Ministerstvo životného prostredia. Bude o nich informovaná aj verejnosť. Neviem, či si chcel v tom pokračovať, lebo ja som ti skočil do reči po tej imisnej štúdii. Druhá časť je tá, že my nebudeme s výnimkou obce Sudomiežice zvážať odpad z iných miest, čo sa týka zahraničia. Čiže tá naša spádová oblasť je Slovensko, s výnimkou obce Sudomiežice a Slovensko v okruhu 80 km od miesta Skalica, kde tu máme situované naše zariadenie na energetické využitie odpadov. Áno, lebo to som veľmi často čítal aj ja na sociálnych sieťach, že ten odpad sa bude zvážať pomaly z polky Európy a z Talianska, z Nemecka, z Rakúska. Tá spádová oblasť je 80 km slovenská strana. A tá výtka alebo idea, že prečo to nie je len zevo, ktoré slúži na spracovanie odpadu zo Skalice a z úplne blízučkého okolia? Tak ak to má nejaký ekonomický význam, my to ideme financovať z našich vlastných zdrojov a z bankových úverov, tak to zevo musí mať nejaký objem produkcia na to, aby sa to vôbec oplatilo. Čiže by sa to neoplatilo. Zaplatilo, jasné. Nikde v Európe sa zeva pod 100 000 tón, ak sú financované zo súkromných zdrojov, nestávajú. Pani Anabela Moznárová plus znižia sa ceny nehnuteľností, takže pri Baťovom kanále spaľovňa aj s bioskladkou, množstvom kamionov a dom sa možno predá za polovičnú cenu, a hlavne na Krivých kútoch. Tak z Krivých kútov konkrétne to skoro vôbec nebude vizuálne vidno. A podľa mňa, čo sa týka hodnoty nehnuteľnosti, tak na to má vplyv, že ako to zevo bude vyzerať. A ja som videl nejaké vizualizácie, ktoré niekto vytvoril a boli šírené na sociálnych sieťach. To bola takéto hnusná fabrika s čiernym dymom, ktorý tam bude.
a môžeme povedať, že my už disponujeme tým vizualizáciám, ako bude ZEO vyzerať a potom myslím, že ľudia uvidia, že ako dobre to myslíme. Asi treba povedať, že to video bol podvrh, že my sme to bolo také video nikdy nezverejňovali. Opäť pani Želmíra Macháčková. Investor v Kodani je nezisková organizácia s investíciou do ZEVO s lyžiarským strediskom, dalo zhruba 600 miliónov. V Skalici je súkromný investor s investíciou zhruba 150 miliónov. Určite súkromný investor navýši svoju investíciu, aby bola estetická a športová, ale s takým smajlíkom. Tak sa necháme prekvapiť. OK. Mňa by ešte zaujímala intenzita dopravy. Tam v niektorom z tých komentárov, myslím, že to bolo aj naznačené. Máme už nejaké informácie, ktoré by sme mohli poskytnúť verejnosti, čo sa týka intenzity dopravy? Jasné, my máme dopravno-kapacitné posúdenie, máme prepočítané, koľko bude tá doprava. Nárast dopravy bude veľmi mierny a nebude to znamenať žiadne dopravné obmedzenia pre obyvateľov Skalice. To je doprava. Potom často, keď čítam sociálne siete, tak sa tam ľudia pýtajú na prepravu, že akým spôsobom ten odpad sa bude prepravovať, či to nebude smrdieť, a tak ďalej. Čiže logistika bude ako zabezpečená? Tá logistika funguje tak, realizujú zberové spoločnosti, ale funguje tak, že je nejaká spádová oblasť, kde oni zberajú odpad a v rámci nej sa tá preprava uskutočňuje 5 až 8 tonovými autami nákladnými. Potom príde do tzv. Prekladkovej stanice, tam sa preloží ten odpad do aut, ktorí majú niekde na rovni 20 tón a pri tej prekladkovej stanici je možnosť ešte využiť železničnú dopravu a my plánujeme využiť železničnú dopravu, keď som hovoril o tých 27 autách denne, tak to je bez využitia železničnej prepravy. A teraz tej prekladkovej stanice to teda sa dá preložiť ten odpad, oni sú hermeticky uzavreté, sa preloží ten odpad teda do tých veľkých nákladných aut, ktorými dostaneme ten odpad do nášho ZEVA. Tam príde do hermeticky uzavretého pod tlakom bunkra, či to nákladné auto priamo príde nielen do areálu ZEVA, ale do samotnej budovy ZEVA, ktorá je za takou predstavme si to ako garážová brána, ktorá je pod tlakom, takže v zásade ten odpad sa vôbec nedostane do kontaktu so vzduchom, čo sa týka exteriéru ZEVA. Chápem. Hovorí Ivan Pešl, generálny riaditeľ spoločnosti GGS. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Dovidenia.